Ema s Valnáčou žere. No veď si videla, ako Ema čumila po Alexovi, nie? Sa rozlúč, objímte sa, teda, ale jemne. O chvíľu je tu Max. Musíte mi dosvedčiť, že som priletel týmto oknom. Ty si môj druhý najväčší hrdina. Ako to myslíš, druhý? Lebo Maxov oco je Superman. Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze.